skočí, tak to bolo, buď skočím, alebo nebrzdím. Určite nebrzdí pred takým skokom, hej? Lebo keby si to skočil, tak minimálne zdvihneš predok. Čiže zadkom trošku na hranu budeš, hej? Vidíš, že toto je nižšie ako tamto, hej? Ale určite nie takým spôsobom, že predko... Chceš si to ešte raz skúsiť? Nie. Minulý rok si to obišiel, minulý rok si nešiel na to. A teraz neviem, čo ťa napadlo. Dobre, rýchlosť má, ak spraví bunny hop, tak to skočí, no ale ty si začal brzdiť. OK? No poď ďalej. Opa! Neskáč! Bože, kraviny skáče! Zľava! Chod zľava! Sam si zľava chodí!